bratku, veľké veci sú. Okay. Však si povedali, že ti to spravili, nie že ti to pokazili. Zaparkujem sem. Čo? Čo som dostal gratis. To ja by som ti ich dal aj za 200 eur, keď len o to išlo. Kokosa nie. Ako to boli ešte? Ty si rob srandu, ty. Jak sa sranda, to sú vážne veci. Kokosa. Brat, však povedz. Brat som ti povie. Ešte, čo ma čaká? Neuveríš. Odrezať nohu? Sám si mám píchať inekcie. To je pohoda. To je pohoda sám sebe. Čiže kto teraz si dával? V živote som si nepichol. Čo som si dával oné antitrubko? Ústom ako dar, ne? Ja som sa prebudil, som sa hneď tam šupoval, ty. Konec? No, konečná. Ale poviem, čo tebe dali. Nedali úplne čo. Dobre, bratu, konec. Konečná, no.